Hiram král Týru poslal k Dávidovi poslov i cédrové drevo, murárov a tesárov, aby mu postavili dom. Dávid sa presvedčil, že ho pán potvrdil za kráľa nad Izraelom a že kvôli svojmu ľudu Izraelu povyšuje jeho kráľovstvo. Dávid si vzal v Jeruzaleme ďalšie ženy a Dávidovi sa narodili ďalšie synovia a céry. Toto sú mená tých, čo sa mu narodili v Jeruzaleme. Samua, Sobab, Nátan, Šalamún, Jebahar, Elisua, Lifalet, Noga, Nafek, Jafiáš, Elisama, Baliada a Elifalet. Keď sa Filištínci dozvedeli, že Dávida pomazali za kráľa nad celým Izraelom, tiahli všetci Filištínci nahor, aby sa Dávida zmocnili. Dávid sa o tom dozvedel a vyšiel proti ním. Filištínci prišli a roztiahli sa v údolí Refaim. Vtedy sa Dávid dopytoval Boha: mám ísť proti Filištíncom, vydáš ich do mojej ruky? A pán mu odpovedal: choď, vydám ti ich do ruky. Prišli do Baal Parašimu a Dávid ich tam porazil. A Dávid povedal: pán roztrhal mojich nepriateľov mojou rukou, ako trhá voda. Preto dali tomuto miestu meno Baal Parašim. Tam nechali svoje modly, ktoré Dávid kázal spáliť. Filištínci sa ešte raz rozťahli v údolí. Dávid sa opäť dopytoval Boha a Boh mu povedal: nechod za nimi, ale obíď ich a choď na nich od hrušiek. A keď začuješ vo vrcholcoch hrušiek šelest krokov, vtedy vyraz do boja, lebo vtedy tiahne pred tebou Boh, aby porazil tábor Filištíncov. Dávid urobil tak, ako mu rozkázal Boh, a porazil tábor Filištíncov od Gabaonu až po Gazer. Dávidov chýr sa rozniesol po všetkých krajinách a pán naplnil strachom pred ním všetky národy.